Takže ahoj pri pokračovaní videa. V tej prvej časti to bolo také krátke predstavenie. Ešte som zabudol jednu veľmi dôležitú vec povedať ohľadne tej sekerky. Táto sekera, ak to vidíte, ten nápis je ručne kovaná zo švédskej oceli, vyrobená vo Švédsku. Takže netreba si predstavovať, že to ručne nejaké malé vyhničky, nejaký chlapík kulo od rana do večera, ale v podstate presúva tú hlavu medzi rôznymi buchármi, kde ich kalí a opravuje do požadovaného tvaru, čiže v podstate každý ten kus je tak trochu originál. A ešte čo je dôležité, je to najlacnejšia kovaná sekerka momentálne u nás, si myslím, na trhu, a videl som ju v akcii pod 30 eur, takže veľmi dobrý kúsok kvalitnej sekerky, lacnejší ako stredne dobrý nožík alebo stredne lacný, takže pod popis nám samozrejme zase link. A teraz sa pozrieme na to, ako dokáže pracovať a na čo je určená, v podstate na také malé štiepanie dreva a príprava toho dreva na nejaký ten podpal, či už v domácnosti alebo v lese, ale ako som už uviedol v predošlom videu, je dosť ťažká, celkovo váži kilo. Takže škoda, že ho nespravili o trošku ľahšiu. Ideme na to. Najprv také základné štiepanie. Najbezpečnejší spôsob je tento, že čepel sekery si dáme na kraj toho dreva a zároveň s ním udierame týmto to rozštiepíme. Drevo je celkom tvrdé, zamrznuté, ale ako vidíte, celkom to ide. Takže pre mňa dosť bezpečný spôsob. Som chcel ukázať, keď máme nejaký takýto lepší konár alebo peň a chceme ho rozdeliť na časti. Dá sa to spraviť pri tejto hrúbke aj nožom, ale hrúbšie som tu nikdy nenašiel. A pomocou kolíkov, ktorých si pripravíme predtým, možno budú stačiť 2 alebo 3. Uvidíme, či sa nám to podarí. Stret. Klik. Thank you.
pokračujeme vlastne.